Ahoj, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu, tentokrát je to vlastne takej, taká recenzia, alebo meno spoilerových, pocket o Mandalorianovi, konkrétne o jeho prvej sérii. Vopred sa ospravedlňujem za to, že v nedelu nebol stream, pravdepodobne o Mandalorianovi budeme môcť pokecať viacej na novoročnom streame, kde vás srdečne pozývam. Teraz avšak už teda k teda prvej sérii, aby som to tak zhrnul bez spoilerov proste pre ľudí, ktorí to ešte trebárs nevideli, tak uh, Mandalorian je vlastne Bounty Hunter uh, a vlastne uh, celú prvú sériu vidíme proste ako ide na misie a tak a proste plní svoje, uh, no proste plní si, také questy, proste to je ako MMORPG, niekedy to príde. A no dobre, to je jedno. Každopádne proste je to skvelý seriál, postavy sú tam úžasné, fakt si navíknete na väčšinu z nich hneď. Potom je tam jedna postava, ktorá sa spomína všade v memečkach, nečakal som, že to bude taký strašný boom. A bol to asi najlepší ťah od Disneyho, aký kedy spravil. Potom hudba, hudba je tam úžasná, fakt dá sa povedať dokonalá, naozaj sedí to do toho Star Wars um, no, do, do tej Star Wars tematiky to fakt sedí tá hudba uh, tie zvučky Mandalorian a podobne sú strašne chytlavé ja som si ja to osobne púšťam skoro každý deň, lebo je to fakt super a uh, každopádne čo sa týka príbehu ten niekomu môže prísť, že nie je vlastne o ničom ale mne sa celkom páčil ako, ako celok Uh, ide to celkom rýchlo, je škoda len, že tie uh, časti majú tak strašne málo uh, minút, proste väčšinou minúta až bývala bežne tak na 3,4 hodinku a hodinku a tu na uh, očividne nie. Uh, dúfam, že druhá séria bude trošku dlhšia, uh, pretože tu sme mali len 8 častí, čo je celkom škoda, ale zase chápem, že chceli dať nejaké tempo tomu seriálu a možno viac časti by mu tomu prekážalo, aj keď mne osobne by nevadilo, keby tam bola jedna časť navyše alebo dve. Nož. Ale čo sa týka Manda ako takého, tak je to fakt skvelá postava. Pedro, Pedro, Pascal, áno, Pedro Pascal Pedro Pascal ho hrá strašne dobre. Naozaj, na to, že je celý čas v helme, tak proste vidíte tie pohyby tváre a celkovo pohyby tela, ktoré vyjadrujú emóciu a fakt dokážete aj bez toho, aby ste sa mu pozreli na tvár, dokážete pochopiť, ako sa cíti, ako uh, proste hrá to fakt super. Uh, no. O kom ďalej môžem rozprávať, to asi netuším. Uh, takže, takže tak, to by bolo asi všetko, čo sa týka tej bezspoileroidnej časti. Čo sa týka tej spoilerovej časti, teraz vás upozorňujem, vypnite video, ak ste ešte nevideli Mandaloriana, pretože by som chcel pokecať aspoň o takých najlepších scénach, ktoré sa mi najviac páčili. Uh, takto. Všetci sa asi zhodneme, že scény s Baby Odom sú tak strašne cute, že proste ich nemôžem nespomenúť, proste to, toto nejde. Uh, hlavne strašne super bolo to, že uh, vlastne ako, uh, ako vlastne do tej vedľajšej role prišla aj Ming na ven, čo je vlastne uh, už ju poznám dlhšie roky z agentov Shieldu. Uh, takže je super, že, sa tu, pri, že tu proste prišli aj postavy z Marvelu, akože nie ako také, ale proste ako here, herci z Marvelu. Uh, kde dnes mým spomenúť samozrejme Taj Kvajtityho, pretože jeho herecký výkon v tom droidovi bol fakt skvelý. Fakt v tej prvej epizóde som sa strašne nasmiel. Uh, no a čo viac dodať? Mandalorian je fakt úžasný. Uh, každopádne, uh, najlepšia scéna asi celého seriálu bola tá konečná scéna s Dark Saberom a Giancarlo Mesposito v roli Mo'Fuck Ideona, čo som úprimne nečakal, bolo to fakt super, pre mňa asi post-twist by som povedal. A uh, fakt uh, sa teším na druhú sériu, práve toto ma tak nahajpovalo na druhú sériu, pretože tak nejak som to teraz nevedel, že čo by tam mohli dávať, ale teraz už asi tuším. A uh, tá scéna bola pre mňa proste asi najviac najviac zábavná, proste najlepšia, akú, akú som zatiaľ mal uh, v tom seriáli. No proste, akú som ja zatiaľ považoval za najlepšiu. Uh, samozrejme, scény z Baby sú so, ale to je jedno. Uh, každopádne ešte by som chcel vyzdvihnúť diel číslo 4, kde vlastne bola tá bitka s tým ats kde bolo fakt vidno, že naozaj to ats dá zabrať, ak nie ste evoci. A Fakt, strašne sa mi páčilo celý ten seriál kompletne, každý diel bol o niečom inom, vlastne vždy sa tam riešilo proste niečo iné, viacej sme sa zoznamovali s tým svetom Star Wars v podstate s každodenným životom Mandoriana, aj keď tak úplne niekedy tam behol do cesty Baby Yoda ktorého musel tak nejak chrániť a tak, ale no proste chápete. Nuž, uh, skvelá postava je aj Reef Cargo, čo som nečakal, že bude skvelá postava. On mal celkom dosť málo priestoru do začiatku, predsa no to bol on proste ten líder Bounty Hunter Guildy, ktorý proste uh, on zadával tie úlohy. Potom však ako ho postrelili v tej tretej epizóde, tak uh, v tých posledných dvoch som si ho fakt užil, ako bol tam, bol tam skvelý. Uh, <laughs> ani nie tak tej predposledne ako v tej poslednej vlasti, v tej predposlednej mi prišiel taký ešte stále skôr ten uh, líder Bounty Hunter gildy a potom už ako bolo vidno, že všetci si tam prešli nejakým tým charakter vývinom uh, pres F for Quill, please <laughs> no, každopádne uh, ešte skvelá postava bola samozrejme aj Karadun čo som nečakal, že uh, aj na Allendera a ne sú títo uh, Shock pri, to som na, naozaj nečakal, že Shock budú aj na Alderáne, ale OK, v pohode, neriešim. Uh, najskôr mi prišlo divné, že Alderán? Počkať, kde sme v časovej linke? <laughs> A potom mi došlo, že sme len vlastne kúsok od vybuchnutia Alderánu, vlastne nejakých 5 rokov maximálne, možno 6, takže, takže tak. To, to mi celkom sedelo. <laughs> no, dobre, Každopádne to by bolo asi teda všetko z tohto videa. Uh, napíšte mi svoje také momenty do komentárov, alebo radšej ani nie, pretože tu mám predsa aj tú nespoilero jednu časť. Ale napíšte mi, ako sa vám páčil seriál, za mňa proste 10 z 10, úžasné, je fakt super. Asi zatiaľ najlepšia vec, čo som od Disneyho videl, <kým> takže, takže tak, fakt, fakt mega super. Uh, Dúfam, že druhá séria sa podarí takisto, už sa na ňu môžeme tešiť v, v jeseni 2020. No a do tej doby toho máme ešte celkom dosť. <laughs> no už každopádne, to by bolo teda všetko z tohto videa, ak sa vám video páčilo dajte like, ak sa vám nepáčilo dajte dislike, nezabudnite odberať zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.